Veľmi rád by som tu privítal medzi nami pani Tatianu Červeňovú, hlavnú hygieničku Slovenskej republiky a pani Silviu Pekarčíkovú, riaditeľku odboru zdravotníctva a VUZ. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, sme veľmi radi, že ste zavítali na dnešnú konferenciu, ktorú organizuje práve táto poliklinika, pani doktorka Janovská, sestrička Gabika Rusnáková. A mali by sme si v krátkosti povedať o tom, prečo tu sme práve teraz. Takže ako všetci členovia Diamartu viete, máme Svetový deň diabetu. Máme ho 14. novembra a povieme si, čo to vlastne je. Je to deň, kedy sa vlastne celý svet zaoberá tým, že diabetici ako takí existujú, žijú a potrebujú pomoc. A je to deň, ktorý bol vyhlásený práve Svetovou organizáciou diabetu ešte v roku 1991. Vidíme tu vlajku Svetového dňa, vidíme logá Medzinárodnej federácie. Ako som spomínala, v roku 1991 sa začala história Svetového dňa diabetu, ale nebol v novembri. Bol v júni a pripomenulo si ho skutočne honosne aj Slovensko alebo Československo, pretože práve od roku 1991 sa organizujú veľké diabetologické dni, na ktoré sa možno mnohí z vás zúčastňujete a chodíte, teraz bývajú v Liptovskom Mikuláši. Ale v roku 1991 bol vyhlásený na jún. Bolo teplo. Však sa čas zmenil a Svetový deň sa zmenil na 14. november a je to práve preto, že vtedy sa narodil objaviteľ inzulínu Frederick Grant Banting 14. novembra 1891 a je to vlastne človek, ktorému diabetici prvého typu a diabetici, ktorí potrebujú inzulín, skutočne vďačia za život. Pretože bez jeho objavu, samozrejme s tímom mladého medika Besta, Kolipa, ktorý vlastne prečistil ten inzulín, ktorý sme si mohli dávať, a profesora McLeoda, ktorý im honosne požičal a dal na prázdniny laboratória, sa mohol objaviť inzulín a mohol sa zachrániť život diabetikom, ktorí dovtedy prežívali 2-3 týždne na najvyš. Samozrejme, každá udalosť a každé dni sú veľmi dôležité a preto postupne Svetová federácia diabetu, ku ktorej sme sa pripojili aj my, vypísala hlavné témy a vlastne tie témy sme absolvovali. Nebudem to všetko menovať, ale len tak v rýchlosti. Začalo sa hovoriť o cukrovke viac na verejnosti. Potom sa zistilo, že cukrovka je problém každého veku. Potom sme rástli s diabetom, potom sme starli s diabetom, kde sa venovala väčšia pozornosť práve diabetikom druhého typu a seniorov. Potom sme si uvedomili, že cukrovka niečo stojí a keď nevieme a nie sme edukovaní a nechodíme na kontroly, nečítame časopisy, odborné časopisy, nie nejaké hoaxy na sociálnych sieťach, tak máme cenu za nevedomosť. Či už úmrtia, amputácie, dialýzu a podobne. V roku 1996 sa pripomínal inzulín, pretože inzulín, ako počúvame v správach, žiaľ, už aj u nás je niekedy nedostupný, ale u nás ešte je relatívne dobre dostupný oproti iným častiam sveta, kde skutočne ten inzulín nie je a diabetici umierajú práve preto, že inzulín nemajú alebo si ho musia kupovať. Ďalšie roky boli takisto venované edukácii a začalo sa hovoriť aj o ľudských právach. Pretože sa prišlo na to, že diabetici, napriek tomu, že teda máme liečbu, máme možnosti, máme v súčasnosti self-monitoring, samokontrolu, tak diabetici sú diskriminovaní. Mnohí mi určite dáte za pravdu, koľký máte alebo mali ste problémy v práci, koľkým nebolo na starej liečbe umožnené jesť napríklad medzi jedla, 10. olovran, druhú večeru. A práve tieto veci sa v tom čase nejak otvorili a porozprávalo sa o nich a upozornila sa verejnosť, či už zdravá, alebo teda tá s diabetom na to, že tieto problémy sú. Riešili sa však aj náklady, pretože patríme k tretím najdrahším pacientom vlastne v rámci chronických chorôb. No a samozrejme nové tisícročie riešilo nový životný štýl a vlastne to, čo vlastne v celom svete, že húra, teraz niečo nové začína a týkalo sa to aj cukrovky. Potom ďalšie roky boli zamerané na jednotlivé komplikácie a vlastne na upozornenie toho, že cukrovka skutočne postihuje celý organizmus. Či už kardiovaskulárne choroby, oči, obličky. Potom sa začalo zameriavať na obezitu, pretože mnoho ľudí prišlo sa na to, že diabetikov je veľa, ale ďalšia polovica a hlavne obéznych diabetikov ani nevie o tom, že tú cukrovku už má. Potom v roku 2005 bola veľmi dôležitá téma starostlivosti o nohy.
To znamená, že sa otvorila otázka toho, ako predchádzať tomu, aby skutoční diabetici, či už v mladom, v staršom veku, ale aj tí ľudia, ktorí vlastne nevedeli, že majú cukrovku, a máme pacientov, ktorí sa prvýkrát dozvedia o tom, že sú diabetici až na chirurgii, kedy im žiaľ musia amputovať nohu. Samozrejme, diabetes a znevýhodnený a bezbranný, pretože cukrovka nepostihuje len bežných ľudí, ale aj ľudí s mnohými ďalšími a inými chorobami. Ďalšie roky boli venované, takže už tie témy boli nie že vyčerpané, ale boli rôzne, tak sa venovalo diabetickým deťom a mladistvým diabetikom. 9 až 13 bolo veľmi venované pozornosti edukácii a prevencii diabetu, aby aj zdravá verejnosť vedela, čo má, čo nemá a čo môže jesť, čo nemôže jesť a hlavne zapájala do života fyzickú aktivitu a rôzne také prechádzky, športy. V roku 14 a 16 sme schránili budúcnosť. V roku 17 bol Svetový deň zameraný hlavne na ženy, pretože takisto ženy v niektorých krajinách nie len, že sú diskriminované, ale aj ťažko pracujú, ťažko fungujú a nemôžu fungovať. Ďalšie roky boli zamerané na rodinu. To znamená, že sa upriamovala pozornosť na rodinu diabetikov, pretože pokiaľ je v rodine diabetik, tak v úvodzovkách neovplyvňuje to, alebo netrpí len ten diabetik, ale ovplyvňuje sa chod celej rodiny. Či už je to diabetické dieťa, alebo je to diabetický dospelý, alebo je to skrátka mladý človek, ktorý už má zabehnutý život. V roku 2020 sa upriamila pozornosť na sestričky, ktoré skutočne v tej ambulancii tvoria kľúčovú úlohu a starajú sa o nás. A 2021 až 2023, to bolo vlastne nedávno, bol prístup k starostlivosti. To znamená, že sa začalo upozorňovať na to, škoda, že možno viac v zahraničí ako u nás, že aj my niečo potrebujeme a že aj diabetici potrebujú prístup k starostlivosti. Mali sme málo diabetologických ambulancií, mali sme málo dostupných špecialistov. Takže tá situácia sa zlepšila a vidíme to napríklad aj tu, že vlastne je otvorená relatívne nová diabetologická ambulancia, ku ktorej chodí množstvo pacientov a nemusíte vlastne chodiť do iných ambulancií, prípadne nikde. Edukáciou k ochrane zajtrajška a posilnenie globálneho zdravia, to boli ďalšie vlastne hlavné témy. A samozrejme diabetes v rôznych životných etapách, to bude vlastne venované 2024 až 2026, kde vlastne teraz prekonávame bariéry a spájame rozdiely, kde vlastne by mal diabetik byť rovnaký ako každý iný človek, ale zároveň by sa mal spájať. A v súčasnosti tá hlavná téma zajtrajšieho dňa, alebo teda týchto dní, ale zajtrajška je vedieť viac, konať viac pre cukrovku na pracovisku. To znamená, že konečne sa aj svet nejak zamyslí nad tým, a to nie len svet, ale Organizácia spojených národov, Medzinárodná federácia diabetu, v podstate médiá. Ja dúfam teda, že aj naše ministerstva, že sa budú snažiť o to, aby aj diabetici boli rovnoprávni a nemuseli podstupovať vlastne diskrimináciu v 21. storočí. Každý rok sú vlastne pri príležitosti Svetového dňa vydané rôzne také informačné materiály, ktoré sú vlastne v rôznych častiach sveta rôzne prekladané a rôzne upozorňované. Sú to aj vlastne v tých afrických krajinách černošky, sú to v európskych, amerických krajinách, rôzne tie arabské krajiny, kde sú ženy v rôznych šatkách. Čo sa týka Svetového dňa, je možno dôležitý nielen preto, že sa pripomína, ale aj preto, že ho prijala Organizácia spojených národov rezolúciou, ktorá vlastne bola prvá rezolúcia, ktorá sa vôbec zaoberala problémom diabetu. Bolo to vlastne v roku 2007 a bola to rezolúcia 61-225, kde bolo jasne povedané, že diabetici tu sú, o diabetikov sa treba starať, ale aj diabetici sa musia starať o seba. To znamená, že nie je to len tak, že niečo beriem, ale samozrejme aj niečo do toho dávam a niečo obetujem a starám sa a spolupracujem a mám záujem. Začiatky boli skromné, ale myslím si, že veľmi dobré ohľadom rôznych tlačených materiálov a postupne prerástli do celosvetových aktivít, kedy vlastne svet sa rozžiaril na modro a kedy svet fungoval. Možno sa zamýšľate nad tým, že prečo vlastne je logo Svetového dňa diabetu modré. Je to práve preto, že máme modrú oblohu. A tá je rovnaká pre všetkých. Či sme tu, alebo sme v Afrike, či sme chudobní, alebo sme bohatí. Skrátka oblohu, keď sa na ňu pozrieme, tak je zvyčajne modrá a je rovnaká. Preto je ten kruh modrý. A prečo je to kruh?
lebo je to symbol veľkého pokroku. Vezmime si, že bez kolesa by sme asi neurobili nič a je to určite, ak nie najväčší objav v histórii, tak jeden z najväčších objavov v histórii. Takže vyhralo vlastne logo Modrý kruh a vysvietenie objektov na modro a vlastne celá modrá farba modrého dňa. Takéto sú rôzne obrázky, máme rôzne pripínačiky, rôzne formy takých magnetiek a skrátka všetkého možného. No, tu som povedala, je to vlastne výskyt v prírode, je to vlastne symbol civilizačného pokroku, vyskytuje sa v prírode a farba oblohy, ktorá je skutočne spoločná pre všetkých. Modrý kruh sa začal používať v každodennom živote, ako som spomínala, prívesky, náramky a podobne. Určite viete a možno mnohí máte, že práve diabetici majú modrý náramok a prvá pomoc v podstate, keď príde záchranka a máte na sebe modrý náramok, tak vie, že ste diabetik a oveľa rýchlejšie funguje a oveľa rýchlejšie sa vie prispôsobiť, ako napríklad, kardiológia je červená a podobne. Svetový deň diabetu ako taký sledujú aj rôzne médiá, či už sociálne siete, televízie, rozhlas a podobne. Myslím si, že je to aj u nás, ale nie je to až do takej miery, ako by sa možno očakávalo a chcelo. Vysvietenie objektov na modro, modrými kruhmi, spoločná diabetická prechádzka, ktorá aj v Martine sa v minulých rokoch realizovala vcelku úspešne. Ľudia v podstate vymýšľajú, čo všetko si môžu v ten deň dať vlastne na seba modré a kto sú vlastne ich hrdinovia. Samozrejme, robia sa rôzne besedy, festivaly, konferencie. Aj zajtra máme v Banskej Bystrici veľký festival diabetu a samozrejme pri tejto príležitosti boli vypracované alebo spracované a uvedené aj dia hymny, či už česká alebo slovenská, ktorú samozrejme členovia Diamartu každý rok na také preopakovanie alebo na spomienku dostávajú v mailoch. Takisto je veľmi dôležité vysvietenie objektov na modro. Pokiaľ viem, aj táto poliklinika dnes v noci zasvieti na modro, takže to je tiež také pripojenie sa k tým celosvetovým aktivitám. No a na záver v podstate prajem vám všetko dobré, hlavne veľa zdravia a je fakt potrebné, aby sme na cukrovku mysleli, spolupracovali s lekármi, s diabetológmi, ale zároveň si boli vedomí a snažili sa, aj keď je to niekedy veľmi ťažké, uplatňovať svoje práva, ktoré aj ako pacienti s diabetom a s cukrovkou máme. Ďakujem za pozornosť.